Pozdravujem sledovateľia, podporovateľia alebo fanúšikovia sieťového marketingu. Dneska tu mám opäť po nejakom čase pre vás, myslím si, že veľmi zaujímavé video. Verím, že si nájdete celých 10 minút a pozriete to do konca. Stretávam sa s ľuďmi, registrujem ľudí, navštevujem ľudí, motivujem ľudí a samozrejme každý z nich, pokiaľ vstúpi do sieťového marketingu, vstupuje s tým, pokiaľ nechce len lacnejší produkt, že by si chcel zarobiť nejaké peniaze. Po prvom seminári začne snívať, pozerá knihu. Naozaj reálne, priatelia, v sieťovom marketingu sa dneska dajú zarobiť obrovské peniaze, ale samozrejme má to nejaké postupnosti a človek sa musí naučiť nejaké veci. Je ich viac, musí sa naučiť zniesť odmietnutie a musí sa naučiť proste ako predať svoj produkt, ako predať seba a svoju firmu. A samozrejme postupnosti hlavne v sieťovom marketingu, aj keď niektorí z vás môžu hovoriť, že je to ešte nejaký zastaralý spôsob, áno, som možno trošku stará škola, aj keď sa nebránim nejakým inováciám a tak ďalej. Pokiaľ chcem naozaj reálne uspieť a naozaj byť dobrý, tak na tom začiatku nemôžem spraviť jednu veľkú chybu. A to jednou veľkou chybou je, že si pôjdem podľa seba. A keď mi sponzor alebo LR partner, ktorý vás zaregistroval, dá nejakú prvú úlohu, tak sa na to vykašlete a urobíte si po svojom. A jednoducho, priatelia, tá prvá investícia do toho podnikania, naozaj reálne tá prvá zlatá tehla, ktorá v podstate je potrebná v každom jednom podnikaní, na to, aby si podnikateľ kúpil priestory, halu, aby mal nejakú rezervu a tak ďalej, tak v sieťovom marketingu to nie je zlatá tehla, nie je to ani 100 000, ani 10 000 eur, priatelia, ale v tom sieťovom podnikaní je to proste úplne jednoduchý papier, možno nejaká A4, ktorá bude mať nejaké linajky, možno nejaká konkrétna knižka, ktorú má vaša firma, alebo proste niekto si to robí v Exceli, alebo neviem kde, aj keď nedoporučujem. Priateľa, najväčšia investícia v sieťovom marketingu je menný zoznam. Hej. Môže sa vám to zdať akokoľvek stupidné a neviem čo, ale jednoducho je to tak, priateľia. Ja si dovolím povedať, že pokiaľ na tom samotnom začiatku, alebo dnes si sadnete k tomu mennému zoznamu, zoberiete si nejaké 3, 4 a 4, spravíte si tam také väčšie linajky, aby ste si ku každému menu mohli niečo väčšie napísať, tak naozaj aktuálne vložíte do svojho podnikania nejaký booster a jednoducho vás to posunie ďalej. A verte mi, že ešte dnes, pokiaľ tam napíšete zhruba tých 100 ľudí, tak niekto z tých 100 ľudí 100% skôr alebo neskôr bude váš prvý líder. A nech sa vám to zdá akokoľvek priblblé, alebo jednoduché, alebo proste neviem čo, proste je to tak. Hej, každý jeden z vás štatisticky pozná jedného lídra v sieťovom marketingu. A bohužiaľ stane sa vám veľakrát, že je to človek, o ktorom by ste to najmenej povedali, hej, že je to človek možno, o ktorom by ste to nečakali. Ja osobne som naozaj pred tými 17-18 rokmi bol strojný, alebo aj som strojný inžinier, bol som vojak a naozaj som si nevedel predstaviť, že by som vedel robiť so spotrebným tovarom a už vôbec z neho predávať a robiť nejaké videá, školenia alebo niečo podobné. Hej. Ani tá pani, čo ma registrovala, určite tomu moc nedávala a predstavte si, stalo sa. I ja som o niektorých svojich ľuďoch proste na tom samom začiatku naozaj by som sa nestavil, že to budú práve oni a naopak od tých, ktorých by som to čakal, tak to jednoducho neboli. A preto, kým o tom viete čo najmenej o tom sieťovom marketingu, je dobre zobrať papier a pero a napísať si tie kontakty, pretože naozaj neviete, kto by to robil. Čím to budete robiť dlhšie, priatelia, tak tým ten biznis, tak tým sa vám bude ten menný zoznam písať ťažšie, tým si nasadíte rôzne filtre pred oči a už budete dopredu analyzovať, či by to ten človek robil alebo nerobil a jednoducho ho prehľadnete a nenapíšete. Pokiaľ vám môžem poradiť, tak začnite naozaj absolútne jednoducho a to sú ľudia, s ktorými si týkáte. Či už sú to ľudia z nejakej vzdialenejšej a bližšej rodiny, či už sú to ľudia z vedľajšej ulice, z vedľajšieho paneláku, oproti z bloku, z vášho bloku proste. Či sú to bývalí spolužiaci, alebo spolužiaci zo základnej školy. Proste naozaj píšte každého, pretože si myslím, že proste niekto, nie že myslím, je to dokázané, že niekto z nich je minimálne váš prvý líder a vy ho poznáte. Ja mám svojho lídra prvého, ktorého som poznal, roky som ho poznal. Potom, keď ten zoznam vypíšete, tak samozrejme, ak sa zaseknete na nejakom čísle, ja neviem, aké to číslo môže byť, ale štatisticky je dokázané, že každý človek, ktorý vychodil aspoň tie dve školy, to znamená strednú, základnú a strednú, prípadne aj vysokú, a není vyslovene nejak proste uzavretý sám do seba, tak pozná 300 ľudí, s ktorými si dokáže povedať ahoj alebo dobrý deň. Takže každý by ich mal napísať zhruba 300. A pokiaľ sa zaseknete na nejakom čísle, priatelia, urobte vzácny experiment, ktorý mi vždy fungoval.
A to je, keď vám už človek povie, že nikoho nepozná, alebo sami sebe poviete, že nikoho nepoznáte, tak si predstavte, že od tohto okamihu každé jedno meno, ktoré dopíšete, za každé jedno by ste mali 100 eur. Naozaj, že keby to tak reálne bolo, či by ste naozaj skončili, alebo by ste ešte pokračovali a pokračovali možno aj do neskorého večera a možno si spomenuli aj na ľudí, ktorých ste naozaj reálne napísať nechceli a možno by ste za ďalšiu 100 prihodili, to znamená ďalších 100 ľudí krát 100 eur, mali by ste ďalších 10 000 eur, si zoberte, tak v podstate určite by ste nad tým premýšľali úplne inak. Ale verte alebo nie, v tej ďalšej 100 by sa našiel opäť ďalší líder. Pokiaľ ste už vypísali a naozaj sa na to pozeráte, tak samozrejme doporučujem si tých ľudí nejako porozdeľovať. Hej. Samozrejme tie rozdelenia som za tie roky troška menil, ale určite by som si nad toho človeka alebo k tomu človeku napísal, ak je pozitívny, nejaké to slniečko. Hej, pretože nie každý je pozitívny, tých pozitívnych je skôr menej možno ako tých negatívnych. Určite by som sa potom nad tým zamyslel a pozrel sa, kto z tých ľudí má auto, vodický a nejaký príjem. Hej. Čiže pozitívny, auto, vodický som si vždycky dával a aby mal nejaký zdroj príjmu. Hej. To boli nejaké také 3 veci. Čo som si potom možno, že ešte všímal ako dodatočne je človek, ktorý je nejaký stredobod pozornosti, ľudia, ktorí za ním idú, hej, niečo robil, mohol robiť starostu, mohol robiť predsedu triedy kedysi v škole, v krúžkoch môže robiť kapitána mužstva proste. A títo ľudia sú veľmi vzácni, týchto ľudí si naozaj vyhľadávajú aj firmy, proste ľudia za nimi idú, je ich spravidla o niečo menej, hej. Tých ľudí potom samozrejme človek osloví, oslovene si môžeme zobrať na budúce. Hej, a veľakrát vám povedia, že to aktuálne nie je pre nich, že sa to pre nich nehodí teraz, alebo že proste nie. Tak vždycky si k ním napíšem dátum, kedy som ich oslovil, prípadne čo mi povedali 1-2 vety, hej, po tej prezentácii a poviem si, že či im bude vadiť, ak sa im ozvem o 3 alebo 6 mesiacov. Samozrejme, oni vám povedia, že v pohode, ozvite sa, nič sa nedeje, však Marek, sme tu, hej, a tak ďalej. Jednoducho ste len, môže to byť ten správny človek, ale vy ste prišli nesprávny čas. To sa deje veľmi často a priznám sa, že naozaj svojich najväčších lídrov som, ako sa povie, hľadal, a nie hľadal, ale čakal na nich dlhší čas. Na niekoho som počkal možno pol roka, na niekoho 2 roky, ale naozaj mám lídra, ktorého som aj 5 rokov nejakým spôsobom atakoval, a dokonca jedného mám až 11 rokov. A títo ľudia si vás potom trocha aj všímajú, či kariérne rastiete. Im sa v živote dokáže zmeniť situácia proste. Možno keď mal 25, tak ho to absolútne nezaujímalo. Poviem príklad nejaké doplnky výživy pre deti. Ale potom, keď už má 35 o 10 rokov viac a zrazu má 2 deti, ktoré majú, ja neviem, 2-4 roky, čiže v podstate už sa ho to týka. Hej. Alebo mal dobre platenú prácu, mal eufóriu a zrazu tú prácu už nemá, zmenil prácu, hej, alebo už má v tej práci už toho jednoducho dosť. Hej, a o 2-3 roky situácia je úplne iná, priateľa. Takže ak viete taký tip pre vás, ak viete naozaj o niekom, že by v tom obchode bol dobrý, keby začal, nevzdajte sa tej myšlienky len preto, lebo vám na stretnutí povedal, že to nie je preňho a že on má iné priority a že možno mu nepasujú produkty a ja neviem čo ešte, priateľa. Buďte taká, nechcem povedať pihavica, buďte taký otrálny, nie otrálny proste. Slušne mu o 3-4 mesiace zavolajte, zdravím pán Sokoľák, 3-4 mesiace dozadu sme spolu boli, alebo ak sa týkate, ahoj Marek, pamätáš, 3-4 mesiace dozadu som ti ukazoval môj obchod, chcel som len vedieť, či sa ti v živote niečo nezmenilo, či by sme sa vedeli znova stretnúť. No nie, ďakujem, nič sa mi nezmenilo, Marek, môžem sa ti ešte ozvať kľudne tak o 3-4 mesiace opäť, či sa niečo nezmenilo. A on samozrejme, aby sa vás bavil, tak vám povie áno, ozvi sa, hej. Ja sa priznám, celú svoju kariéru som bol v tomto naozaj celkom taký precízny a ľudí, ktorých naozaj viem, že by mohli byť v tom obchode dobrí, ktorí sa mi na tom stretnutí pozdávali, alebo možno niečo dokázali v inom obchode, hej, ale dokázali to tak, že sú pozitívni, že naozaj majú dobré meno a tak ďalej. Týchto ľudí si dávam nabok, hej, mám ich tam možno 25-30 aktuálne a vždycky by som ich vo svojej firme privítal a chcel. Hej, ale ako hovorím, ešte nenastal ich čas, vytrvalo za nimi, pôjdem ďalej a budem ich oslovať, pretože zase títo ľudia, keď sa zaregistrujú takýto, tak potom zase tam ten postup kariérny je oveľa rýchlejší. Hej. Takže toľko k tomuto mennému zoznamu. Samozrejme dôležité je, že aby menný zoznam nikdy neskončil. Hej. Snažím sa i ja každý deň niekoho osloviť, opýtať sa, keď má proste či už od taxiku, v obchode kľudne, na prevádzke si sfotím nejaké číslo, nejaké doporučenie, keď niekomu pomôže nejaký produkt a poďakujem mi a stáva sa mi to často. Vždycky poviem, pán Marek, a keď vám tie produkty tak pomohli,
neviete o niekom vo vašom okolí, alebo určite viete o niekoho vo vašom okolí, ktorému by tiež naše produkty mohli pomôcť. Hej, takže takto sa snažím vždycky ten menný zoznam doplňať. Nesmie sa to zastaviť. Kedy si som to mával pri posteli, taký tip možno pre vás a naozaj som predtým, než zaspal, som si tak akože zrevidoval deň, že s kým som sa stretol, či som na niekoho nenatrafil. Niekedy som si napísal len ten pán odtiaľ 2 domy vedľa, hej, a potom na druhý, tretí deň som sa snažil zistiť jeho meno a číslo, pretože som sa s ním rozprával. Ale proste nechcel som zaspať nikdy bez toho, že by som do toho menného zoznamu aspoň jedno meno dopísal, pretože naozaj sa môže stať, že jedného dňa ten menný zoznam dojde a potom to už je troška také ťažšie a človek je v krčoch. Možno toľko k mennému zoznamu, samozrejme nikdy to nekončí, stále sa dopisuje a aj dneska stretávam ľudí aj v iných mestách a tak ďalej, aj po 18 rokoch môžem povedať, že ho viem dopísať ten menný zoznam. Tie svoje prvé menné zoznamy mám tu po svojej ľavej ruke. Sú to 4 zoznamy, ktoré som písal v podstate pred 17 rokmi. Napísal som ich hneď na prvýkrát a sú tam 2 lídri, ktorí sa v tých zoznamoch našli. Hej, samozrejme neskôr, keď som sa sťahoval do iných miest, tak prišli novšie a ďalšie menné zoznamy a proste netreba sa tomu brániť. Ja viem, niektorí z vás mi povedia, že v podstate to majú v hlave, majú to v telefóne, ja neviem kde. Veľakrát sa mi stane, že ten menný zoznam, keď napíšem, a rozdelím si ho na jednotlivé tie pozitívny, či má auto vodický, či má nejaký zdroj príjmu. Mohol by sa na to pozrieť aj niekto nad vami, nejaký váš sponzor. A ten sponzor by sa na tých ľudí mohol pozrieť troška inak, ako ich poznáte vy. Preto je dobre to mať napísané. Hej. Môžete si k tomu potom niečo dopísať, čo povedal, kedy som ho atakoval a tak ďalej. Môžem to mať samozrejme v počítači, v nejakej excelovskej tabuľke, ale tam to tak prehľadne nevidíte. Hej, ten počítač sa vám môže stratiť, ten počítač môže vypnúť, proste môžete o to prísť. V telefóne to už je o niečo ťažšie, pretože tam si ťažšie potom dávate, že koho som oslovil, kedy som oslovil, čo povedal a niečo podobné. Samozrejme, neskôr si tie kontakty môžete dopisovať do toho menného zoznamu kľudne aj z Facebooku, keď vás tam napadnú nejakí ľudia, navrhuje vám to nejakých priateľov, alebo niekto lajkuje vaše statusy, alebo vaše fotky, alebo vaše fotky vašich produktov, alebo vám komentuje nejaké tie videá, taktiež si vhodne môžete dopísať niektorých ľudí, nadviazať s nimi komunikáciu proste a do budúcna to môže byť tiež jeden z vašich lídrov. Možno toľko k tomu mennému zoznamu, priatelia. Ako som povedal, veľa ľudí chce postaviť obrovskú sieť, chce byť úspešný a dostane základnú, jednoduchú a primitívnu úlohu zobrať si papier a pero a do hodiny napísať proste ten menný zoznam a jednoducho to neurobí. Už tunak na tom samom začiatku zistíte u toho človeka, či to s ním má nejaký význam a či naozaj vás troška rešpektuje a počúva a urobí takúto jednoduchú a doslova primitívnu vec alebo nie. Takže priatelia, ja vám prajem naozaj veľa úspechov, že by ste si naozaj na tom mennom zozname dali záležať, že by ste naozaj reálne sa do neho často pozerali, pretože to sú vaše peniaze, vaše reálne peniaze. Veľakrát tí ľudia v sieťovom marketingu sa zabijú do produktov, študujú stále produkty, čítajú všelijaké motivačné knihy, ale zabudnú si otvoriť jednoducho svoj menný zoznam a troška ho študovať, troška sa na tých ľudí pozrieť správa, zľava, možno aj vy sa na nich inak pozeráte po 2, 3, 5, 7 rokoch, pretože tam sú naozaj reálne, skutočné vaše peniaze, priatelia. Ešte raz, menný zoznam rovná sa vaše investícia do podnikania, menný zoznam sú vaše peniaze a pokiaľ naozaj chcete uspieť, tak vypíšte čo najväčší menný zoznam v čo najkratšom čase a volajte svojmu sponzorovi, že to už máte a že chcete ísť ďalej. Ďakujem, ak sa vám video páčilo, budem rád za like, za odber tohto kanála, kľudne ak poradíte aj svojim ďalším LR partnerom alebo partnerom. A v podstate, ak si dopozerali opäť do konca, tentokrát by som vás, ak nechcete komentovať a lajkovať, poprosil, tak by ste dali 3 šesky do komentára. Posunulo by toto video ďalej na YouTube. Ďakujem, majte sa krásne.